Elišku vidieť. Tuto. Dnes máš? Svoj veľký deň. Narodeniny. Narodeniny. Ako sme sa domotali. Ahoj. Filipka. Dnes máš? Narodeniny. 2 roky. Všetko najlepšie. Ľúbime ťa. Filipko má dneska oslavu. Ježiš, ahoj. Pripravený? Dáme vám dudu a táto ide? Či čo ide? Šík. Máme party dnes, bola party aj včera. Disko pre deti od rána do večera. Máme party aj včera. Dáme. Vláčik. Ešte brať druhú dudu. No pekné. Tá. Takto a povedz, ako sa volá balón? Dobre. Už ti prišli? Susedia v tom búchajú nám, vraj by ešte spali. Prepáčte, no moje nohy by už tancovali. Haló, všetci poďte k nám, ja tu party mám. Máme party dnes, bola party aj včera. Disko pre deti od rána do večera. Máme party dnes, bola party aj včera. Zajtra bude zas, hitov je ešte veľa. Tam máš. Jej, krásne. Nech to do ďaleka všetci počujú, tak neseď doma a príď, aj hračky tancujú. Je to detská diskotéka, s nami byť tu chceš, pred každým je pohár mlieka, ukáž nám čo vieš. Haló, všetci poďte k nám, ja tu party mám. Máme party dnes, bola party aj včera. Disko pre deti od rána do večera. Máme party dnes, bola party aj včera. Zajtra bude zas, hitov je ešte veľa. Filipko, mama volá. Kto z vás dnes má sviatok jediný? Veľa šťastia, milý Filipko. Veľa šťastia, zdravia. Počkaj, ja to položím. Robíš? Želanie najväčšie, prajeme ti spolu všetko najlepšie. Ešte, silno. Prídu aj babka s detkom k nám. Všetci sa so mnou tešia tiež. Že mám party, aj ty vieš. Nech si veselý a zdravý, oslávenec náš. Nech máš veľa kamarátov a stále úsmev máš. A nech sa ti splní. Páči sa mi? Páči sa mi z toho hlava, máme tu veľa balónov po našu kabanu. Dýchaj. Ahojte. Musíš viacej. No, dýchni.
Dobre, aby sme ťa fotili. No drž to. Ty držíš ten hovno. Čo to bolo? Čo tam bolo? Jak sa máš? Áno. Musíš viac robiť. Dovolej mi spať. Kamruáčka, ahoj tato. Ahoj mama. Ahoj Filip. Viac, ešte babka. Ahojte. Ako sa máš? Raz, dva, tri. Čaute, babka. Robíte tu bordel. Dajte všetko na poriadok, lebo vás víta sám policii. One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock. Wop bop loo mop lop bop bop to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. Oh wop bop loo mop lop bop bop, got a gal named Sue, she knows just what to do. I got a gal named Sue, she knows just what to do. She brought me to the east, she brought me to the west, but she's the gal that I love best. To the fruit, oh rude, to the fruit,